Je leto a treba sa venovať aj letným témam, priatelia. Nedávno som sa vrátil z Ríma a musel som siahnuť po klasickej literatúre, po Lysistrate, aby sme sa naladili jeden krátočký úryvok. A prsia, aké bujné, radosť opáčiť. Vnužveru mocná žienka a na zadku aj v ňadrách štedro urastená. Lysistratu sme čítali na gymnáziách, je to medzi mladými mužmi veľmi obľúbená knižka, ale spomenul som si na ňu v Ríme, keď som videl, že na uliciach sa odohráva jedna podobná kontrarevolúcia, o akej kedysi písal Aristofanes svoju veselohru. V Ríme totiž tamojšie dievčatá a ženy a zjavne aj turistky, ktoré sa nimi ďalej inšpirujú, chodia bez podprseniek a s veľkými výstrými. Nedá sa to nevidieť. Rimanky, a teda aj ďalšie mladé ženy, sa rozhodli zrejme zaútočiť na prevládajúcu homosexuálnu kultúru a použiť tie najsilnejšie zbrane. Mužov jednoducho zaujať. Ako som počul, keď som sa vrátil z dovolenky od ďalších známych, tak táto kultúra sa rozšírila aj po ďalších mestách Južnej Európy. Vraj je to pomerne rozšírené v Španielsku aj inde. Ženy sa skrátka rozhodli pripomenúť mužom svoje najsilnejšie zbranie. Samozrejme, že dúfam, podobne ako Aristofanes, že sa držia Lysistratinej rady, že majú byť vyzývavé, ale zdržanlivé, pretože inak nedosiahnu svoj cieľ. Ale v zásade mám, priatelia, pre vás dobrú správu. Ženy v Južnej Európe sa rozhodli chytiť vývoj do vlastných rúk. Nuž, poviem vám, držme im v tom palce. V antickej literatúre sa ženám podarilo zastaviť vojnu Sparty proti Atenám, aspoň Aristofanovej veselohre. Kiež by boli podobne úspešné aj ich následovničky z Ríma a ďalších miest Južnej Európy. Mladí muži totiž zúfalo potrebujú pomôcť.